konečne stretnutie druhej ligy skupiny Východ. V 13. kole sa stretne MFK Zvolen, MŠK Rimavská Sobota. Zopakujem základné zostavy. Hostia 1. Marek Prošovský, 4. Nemania Spasojevič, 5. Martin Janco, 7. Stanislav Morháč, 8. Dejan Lačarák, 10. Patrik Husarik, 11. Jozef Gazda, 18. kapitán mužstva Peter Petrán, 21. Tomáš Trabalík, 24. Matej Vargis, 25. Peter Vasilko. Domáce mužstvo nastupuje v tejto základnej zostave. 18. bráne Tomáš Jerčov, 4. Jan Staško, 6. Igor Kotora, 7. kapitán mužstva Jozef Čertík, 8. Andrej Labuda, 10. Elvis Mašike Sukisa, 12. Jan Bajza, 14. Denis Čeri, 15. Ivan Marič, 16. Bujriči Kalet a číslom 23. Mihajlo Popovič. Do dnešného stretnutie rozhodujú páni Roland Weiss z Košice, Martin Špivák, Michalovce, Andrej Adam Jechel, Banská Bystrica. Náhradným rozhodcom je pán Erik Gebzický Brezno, delegátom Slovenského futbalového zväzu pán Miroslav Jaška Trenčína a delegátom pozorovateľom pán Radomír Slup z Dubnice nad Váhom. Prajem vám príjemný športový zážitok. Zapísané stránky. Thank you.
Počkaj, je karta. Let's go. Tretia minúta stretnutia, bol domáci. Hráč číslo 10, Elvis Mašike Sukisa. Stav stretnutia 1-0 v tej istej minúte. Žltá karta hostia, hráč číslo 24, Matej Vargic. Oni idú tvrdo, surovo do toho. Ale chodia ľudia, pozri sa. Tá bol na pečke hráč, nemohol byť obsah. Thank you.
pekne. Dobre, si ho zrobil.
strieľaj dobre. Paráda, tak môžeš. Čo ti povie? Není dohoda. Čerťo? Nie. Dvojka. Lajza. Thank you.
vynikajúce. No nič, stratí lobku, plače. Denis! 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 Den
Hodnuto. Thank you.
34. minúta stretnutia, žltá karta hostia, hrá číslo 18, Peter Petrán. Thank you.
od neho, no čo už je. To bolo čo za... Zase si rád. Out. Rudne! Oh.
fajn. Sa nedá. Dobre, v pohode. No! A ja čo? Tak to je 6. Hej, chalani, hej!